No Edo, ty kde si, prosím ťa? Ja som. Však imatrikulačky máme. Čo? To je dnes? Prepáčte, že sme meškali. Meškal nám autobus, ospravedlňujeme sa. Vítame vás, prvákov, na vašich prvých imatrikuláciách, dúfame, že nie posledných. Ja som Edo. Ja som Braňo. Keďže sme sa predstavili, mohli by sme si predstaviť teraz našu váženú porotu. Takže po vašej ľavej strane máte skvelú pani učiteľku Putierkovú, prosím potles. Takže ďalej sedí pán profesor Šefc, náš školský Leonidas. Po jeho boku sedí naša pani učiteľka Vaňová. A vedľa nej sedí pani profesorka Hančíková. Takže porotu už máme za sebou, teraz slávnostný a príhovor pána zástupcu riaditeľky Reháčka. No ja som ani nepredpokladal, že sa tu zase pomaly zhromaždí celá škola. Moji kolegovia sedia jak super porota. No. Jeden z mojich kolegov, ktorý je zástupcom na bilingválnej sekcii, mi povedal, že vám nemám hovoriť o katalógoch, tak nebudem o nich hovoriť. Triedne katalógy to je taká knižočka, kde je váš pobyt na škole zaznamenaný. No, neviem, koľko vás je tu z vyšších ročníkov, ale podľa tvári, ktoré sú tu, tak sa mi zdá, že preváha naozaj len tých, ktorí tu majú byť. To ostatné sa zatiaľ ešte učí. Čo vám zaželať, decka? Pani riaditeľka tým, že tu nie je, tak poprosila mňa, že aby som vám povedal zo pár slov k tomu dnešnému dňu. Predpokladám, že program, ktorý ste si pripravili, bude naozaj zaujímavý a tuto títo vaši starší kolegovia, ktorí to spackali, ak to môžem povedať takto v tom dobrom slova zmysle, samozrejme sa budú môcť chváliť celý školský rok a že nastavia latku pre tú ďalšiu triedu, ktorá bude o rok robiť pomerne vysoko. Ja nechcem dlho rečniť, len toľko, že chcem vám zaželať, aby ste sa na škole cítili naozaj veľmi dobre, pretože tie 4 roky, ktoré tu vzájomne spolu budete prežívať, myslím, že sú v živote človeka, hádam, také najkrajšie, pretože tu sa uzatvárajú trvalé i menej trvalé priateľstvá, tu sa vytvárajú
veľmi pekné situácie, na ktoré sa v podstate možno povedať celý život spomína. Určite aj moji kolegovia majú takisto ako ja spomienok veľa a tie najkrajšie sú naozaj spomienky na strednú školu. V hymne života je zopár veľmi pekných myšlienok, ktoré by som vám chcel prečítať a povedať pri tejto príležitosti. Sú to také myšlienky, ktoré sú naozaj veľmi aktuálne a týka sa to, alebo mala by si to zobrať za svoje predovšetkým mladá generácia, to je vy. Moja generácia, ktorá... Pán profesor, mohli by sme vás poprosiť, prepáčte, že ruším, či by sa to nedalo trošku skrátiť? Áno, už to aj bude. Už to aj bude. Ďakujeme. Takže... Tie myšlienky. Život je šanca, využij ju. Život je sen, uskutoční ho. Život je výzva, príjmi ju. Život je povinnosť, naplň ju. Život je sľub, splň ho. Život je boj, príjmi ho. Život je život, ži ho. Takže nech sa vám to všetko podarí splniť. Veľký potlesk pre pána Rehačka. Ďakujeme pekne za krásny príhovor a teraz by sme sa mohli presunúť na vaše tanečné kreácie, ktoré ste si tak pilne pripravovali. Ako prvá sa dostaví trieda prvá A s ich pesničkou My City Carmen od Carmen Geisen. Prosím na parket, prvá A. Vložte sa do toho viac. Pome. Miami, mi corazón en la ciudad Miami.
Ďakujeme pekne, veľký potlesk. Toto bola trieda prvá A. Teraz ďakujeme vám pekne, môžete si sadnúť naspäť na svoje miesto. Teraz by sme poprosili našu váženú porotu, aby ohodnotili toto krásne vystúpenie. Takže pani Putierková, poprosím. 3 body. Pán profesor Šefc, 4 body. Pani profesorka Vaňová, 3 body. Pani čelka Hančíková, 3 body. A Sáry sa ani radšej neopýtame, lebo Sára je tajný bod, ktorý sa dozviete až na konci. Nasleduje trieda prvá B S ich pesničkou Spice Girls. Prosím, prvá B na parket. If you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna zig. If you wanna be my Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna zig. If you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna zig. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. What you think about that? Now you know how I feel. Say you could handle my love. Are you for real? I won't be hasty. I'll give you a try. If you really bug me, then I'll say goodbye. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna zig. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. So here's the story from A to Z. You wanna get with me, you gotta listen carefully. We got M in the place who likes it in your face. You got G like Veľký potlesk. Pre prvú B, ale prosím aj si odpracte, čo ste tu zanechali. My to pratovať nebudeme. Môžete si to pozbierať. Prosím pekne, pozbierajte si svoje caky-paky z parketu. Braňo, čo si ty myslíš o tomto skvelom vystúpení? Bolo veľmi zaujímavé aj s účasťou osôb neurčitého pohlavia, s farebnými parochňami. Poprosíme našu porotu zase o ich bodovanie. Prosím, pani Putierková, 5 bodov. Pán Leonidas Šefc, 3 body. Pani učiteľka Vaňová, 4 body. A pani učiteľka Hančíková, tiež 4 body. Teraz nasleduje trieda prvá C s ich pesničkou Malý stan. Prosím, prvá C na parket. Dostavte sa. Mám malý stan, mě na nohy táhne, snad ze všech stran.
jen řekněte, jak dostanu své dlouhé nohy dostanu. Až kladem řád se přestanu, já ze stanu nevstanu, stan malý má. Mám malý stan, mě na nohy táhne, snad ze všech stran. Jen řekněte, jak dostanu své dlouhé nohy dostanu, až kladem řád se přestanu, já ze stanu nevstanu, stan malý mám. A nohy tak dlouhé, ach kam je dám. Tak se zmítám z rohu do rohu a hledám vhodnou polohu. Snad uznáte, že nemohu mít nohu v batohu. O, prokladný jsem na kvadrát, takhle už se nedá spát. Když se vkrádá na má záda mráz, zima a chlad. Mám malý stan, mě na nohy táhne, snad ze všech stran. A tak snívám často o chatě, kde spal bych jako ve batě, kde není čítě jehličí a kam vítr nevyčí. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne prvej C za ich krásny tanec, perfektné vystúpenie. Môžeme zase prejsť na bodovanie, teraz ale začneme odzadu. Pani Čoka, až odzadu, počkajte si. Takže pani Čoka Hančíková, 4 body. Pani Čoka Vaňová, 5 bodov. Pán profesor Šefc, 5 bodov! A pani Čoka Puterková, 5 bodov! Gratulujeme! Vyzerá to na najvyššie hodnotenie zatiaľ. A prejdeme na triedu 1. AF a ich pesničku Scatman. Prosím na parket, 1. AF, Scatman. I'm a scat man. I'm a scat I'm a scat man. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters but doesn't never stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm the scat man. Where's the scat man? I'm the scat man. Why should we be pleasing any politician reasons who would try to cheat the seasons if they could? The state of their condition insults my intuition and it only makes me crazy and hard like wood. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, brother, so can you. I'm the scat man.
Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. I hear you all ask about the meaning of scat. Well, I'm the professor, and all I can tell you is why you're still sleeping, the saints are still weeping, those things you call dead haven't yet had the chance to be born. I'm the scat man. Krásny tanec. Ďakujeme pekne. Teraz by sme ešte ale najprv poprosili prvú B. Príďte si po metličku a lopatku a poďte si to odpratať dokonalo. Prvá B. Vieme, kde sedíte. Ešte ostaňte tam sedieť, prepáčte, chyba. Tak teraz by som poprosil porotu o hodnotenie, takže pani profesorka Puterková. 5 bodov. Pán profesor Šefc. 5 bodov. Pani profesorka Váňová. 4 body. A nakoniec pani profesorka Hančíková. 4 body. Ďakujeme pekne. Teraz prosím na parket prvá BF s ich pesničkou Som tvoj, ale nie tvoj, Braňo. Začínáme. Raz, dva, tri, štyri. Moje číslo k láske máš. Vytoč ho a svet je náš. Netráp sa, či som tá pravá. S tebou láska zmysel dáva. Som tvoj. Už nestačí vôbec vnímať čas. Ja som svoj. Život mi prúdi viac a viac. Som tvoj. Bez teba. Čauko, toto som ja, Tomáš Puskaler. A Eva Maziková. Ahoj. Ahoj. A my posílame dávku lásky a pozitívnu energiu s týmto song. Tak začíname. Raz, dva, tri, štyri. Moje číslo k láske máš. Vytoč ho a svet je náš. Netráp sa, či som tá pravá. S tebou láska zmysel dáva. Som tvoj. Už nestačí vôbec vnímať čas. Ja som svoj. Život mi prúdi viac a viac. Som tvoj. Bez teba neviem dýchať. Tak poďme všetci. Poďme spolu, kde si patrí svet. Nečakáš na nič, poďme hneď. Ty si ten naj, ty si tá wunderbar. Poďme spolu, kde si patrí svet. Nečakáš na nič, poďme hneď. Som tvoj. Už nestačí vôbec vnímať čas. Ja som svoj. Život mi prúdi viac a viac. Som tvoj. Bez teba neviem dýchať. Ja som tvoj. Tak poďme všetci. Si ten Poďme spolu, kde si patrí svet. Nečakáš na nič, poďme hneď. Ty si ten naj, ty si tá wunderbar. Poďme spolu, kde si patrí svet. Nečakáš na nič, poďme hneď. Tak ako Eva? Si našla tvojho naj? No logíš, ale som sa zblázila do teba chrovačik. Môj zlatý ten úsmev, tie zuby a vôbec sú pravé. Aber natürlich. No, tak daj mi prosím takú malíku maličko. Tak okej, pre teba všetko, Eva. Som tvoj. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Už sme dokonali. Poprosíme porotu teraz. Pani Šelka Putierková. 4 body. Pán profesor Ševc. 4 body. Pani Šelka Vaňová. 4 body. A pani Šelka Hančíková. 4 body.
Tak a teraz poprosím, aby prišla na parket trieda Kvinta A a s ich pesničkou Ding Dong. Vlado, táto je pre teba. Oh, you touch my tra-la-la. My ding ding dong. Môžeme začať. Oh, you touch my tra-la-la. My ding ding dong. Oh, you touch my tra-la-la. Roztoč to! Les! Asi som sa zalúbil. Oh, you touch my tra-la-la. Veľký potlesk. Skvelé. Aj organizačne. Veľký potlesk ešte raz pre Kvintu A. Ďakujem, už choďte preč. Naša vážená porota, pani Čoka Putierková. 5 bodov! Pán učiteľ Ševc, 4 body. Pani učiteľka Vaňová. Pani učiteľka Hančíková, 5 bodov. Nasleduje
pesnička Je to fajn a s ňou trieda Kvinta B. Prosím, Kvinta B na parket. Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Vozím sebou hity tutolí. Máme se dneska fajn, je nám hej. Přijel k nám pán disjokej, pouští nám hity, co... Čau, díky, díky. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak jsme zase tady spolu, jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnoš se svou. Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Vozím sebou hity tutolí. Máme se dneska fajn, je nám hej. Přijel k nám pán disjokej, pouští nám hity, co se tolik líbí. Přijel boží jezdec, do kroku nám svítí. Je to fajn, je to fajn. Ahoj, Katě. Ahoj, Petě. Startku, jsou moc dobrý. Nekouři. Mám pro tebe hlavní roli. Bereš? To je smůla. Právě odjíždí na dlouhé turné po světě. Budu muset obsadit Běhalovou. To je ta buchta od nás kancel. Hrozně po mně jede. Chápu. Kdo by po tobě nejel? Nevěš hlavu. Můžeme si spolu aspoň zatančit. Ty taky tančíš. Je to tak. Jsem jeden z nejlepších tanečníků disco. To moc nerozbaluj. Ať ty nebožáky nestrapí. Jdeme na to, kotě. Ale, co to nevidí oko mé modravé. Ahoj, kočko. Tak to dneska rozjedeme, tak to rozbalíme. Jste skvělí, jste báječní, jste dokonalí. Mám vás rád. Roztáčíme hvězdná kola, správná věc, tanec volá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Každý sám, všichni spolu, jeden džus, druhý kolu. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Vozím s sebou hity tutolí. Máme se dneska fajn, je nám hej. Přijel k nám pan disjokej. Ale to se jde u vás tohleto. To je dobrá průda. Ďakujeme pekne Kvinte B. Bolo to fajn, teda dúfame. Tak a teraz by som poprosil porotu, aby ohodnotila tento posledný tanec a začneme pani profesorkou Hančíkovou. 3 body, bohužiaľ. Pani profesorka Vaňová. 5 bodov. Pán profesor Šefc. 3 body. A nakoniec pani profesorka Puterko. 4 body. Ďakujeme vám pekne, teraz si spravíme takú 10-minútovú prestávku, čiže ak potrebujete ísť na záchod, prosím, neopúšťajte školu, ale 10:16 sa tu vidíme. Kto nepríde, má poznámku. Ďakujeme.